Dobré ráno, Slovensko, priatelia a všetci, čo to pozeráte. Tak, včera bola v Národnej rade Slovenskej republiky, bolo horúco, bol tam, podotýkam, štvornásobný premiér Robert Fico a priatelia, bol znova perfektný. Znova to bol ten premiér Robert Fico, ktorého som volil a neskutočne sa zastal v Národnej rade pána Kotlára. A neskutočne naložil tej opozícii. Priatelia, to, čo včera ukázal premiér Robert Fico, ako sa zastal Petra Kotlára, ja som normálne nechápal. Samozrejme, dostal otázky z pléna Národnej rady, väčšinou opoziční poslanci, napríklad opozičný poslanec, tam začal rozmýšľať o tom, že premiér Robert Fico ide do Číny. A čo ho je do toho? A on im tam strašne naložil, povedal, že proste chodia tam aj americký prezident, podáva si ručičky, francúzsky prezident ide tam a podáva si ručičky, ako aj všetci ostatní z Európskej únie, Gertruda von der Leyenová, a robia si biznis. Tak prečo by Slovenská republika si nemala robiť biznis? Okrem toho sa tam dialo ešte aj to, že proste, že je to tá Čína, ktorá nedodržuje ľudské práva. A ten im naložil. Pripomenul Belgicku ľudí, ktorí, že nám tam zomrel Slovák. Pripomenul nedodržiavanie ľudských práv na Slovensku počas covidu a zhodou okolností, tedy bola aj časť opozície vo vláde, viď SAS a odpad ľudstva, pardon, Slovensko som zničil. A priatelia, bolo to celkom zaujímavé. Nakladal a nakladal. Keď sa vrátim k tomu, ako podporil doktora Kotlára, tak museli znova šalieť všetci. Pretože premiér Robert Fico znova spomenul 21 tisíc mŕtvych ľudí. Spomenul nakupovanie zdravotníckych pomôcok bez výborového konania. Spomenul vakcíny. Že sme mali zbytočne vakcíny, 6 miliónov kusov vakcín, ktoré nikto nepotreboval za 160 miliónov eur, ktorým skončila expirácia, môžu sa vyliať. A podobné veci, pardon, lebo pes mi robí chaos. A taktiež spomenul priatelia aj to, že aj z jeho okolia je obrovské množstvo chorých po očkovaní. Neskutočné. To je niečo strašné. Takže nielen z jeho okolia, ale sú aj traja mŕtvi. To povedal včera premiér Robert Fico. Sám to rozprával. Áno, zás je tu, že dal aj peniaz na Ukrajinu. Poslalo sa 18 sanitiek, aby sa zalepili oči tej Ukrajine. Ale o tom to dneska nie je. Dneska je to o tom, ako sa premiér Robert Fico zastal Kotlára a rozprával aj o tom, že skutočne má aj v okolí ľudí, ktorí sú po očkovaní, majú tie vedľajšie účinky, sú chorí a bude to pokračovať. Toto nepovedal nejaký hoaxer Dani alebo Marek. Toto povedal premiér Robert Fico v pléne Národnej rady Slovenskej republiky. A bolo to ozaj perfektné. A klobúk dole. Vyjadril sa taktiež aj k migráciám. To, čo Smer rozprával pred x rokmi, ako treba riešiť migráciu, vtedy s tým nesúhlasili. Dnes, keď majú Nemecko, Taliansko, Francúzsko, problém s migráciou, tak už ochrana vonkajšej hranice je prioritná. Ale hovorím, bude to veľmi veľký problém. Pozrite sa, čo sa deje v plene Európskeho parlamentu, jak tam naši poslanci nakladajú, samozrejme, koaliční, opoziční tam tlieskajú a hlasajú za všetko. Viď 35 miliard pôžička pre Ukrajinu, ktorú v živote nedostaneme naspäť. Ale poďme ďalej. Takže perfektne sa zastal pána doktora Kotlára a možno ho nepoteší ďalšia správa.
Všetci veľmi dobre vieme, že Čurilovská mafia je obžalovaná a málo kto z vás, priatelia, vie, že túto Čurilovskú mafiu, o ktorej všetci veľmi dobre vieme, čo tu spôsobila, ako tu nak ničila právny štát, ako zatvárala ľudí. Samozrejme, väčšinu toho robili za čias terajšieho šéfa inšpekcie Zuriana, ale, priatelia, Čurilovská mafia je na... bude mať súdne pojednávanie na okresnom súde. A viete, kto dostal tento, nazvime to, tento spis pridelený sudca? Tak, pridelený sudca Čurilovcov dostal Hajduk. Priatelia, ak neviete, kto je to sudca Hajduk, tak je to Klimentová podržtaška, ktorý mu robil asistenta v tom tzv. 5. senáte. Takže prvé, čo podľa môjho názoru urobí, odmietne žalobu s tým, že príkazy na odposluch sú nezákonné a na kraji mu to potvrdí samozrejme niektorý z jeho poskokov. Čiže v týchto chvíľach sa Čurilovci veľmi musia radovať, ale je to umenie a rozmýšľam nad tým, ako dokázali spraviť to, že to dostal zhodou okolností podržtáška Klimenta. Kliment, sudca 5. senát. Už dávno nemal mať na sebe sudcovský talár a tu by som znova použil vetu podnikateľa Zoroslava Kolára. Sudcovia, ktorí nerešpektujú ustanovenú judikatúru trestného súdu, špecializovaného súdu a najvyššieho súdu, ústavného súdu, musia byť trestnoprávne zodpovední a vyzlečení z talárov. Taký sudca Kliment mal byť už dávno, dávno vyzlečený z talárov a nehovorím o tej priateľke Moniky Todovej, sudkyňa Zaleska. Tá už mala byť dávno niekde zalezená, najlepšie v Nitre, v ženskej väznici. To je môj osobný názor. Píšete mi aj na Národnú koalíciu, na pána Huliaka, veľa vecí. Určite to jedného dňa budeme to pozorovať, ako dopadne táto jesená telenovela. Ale čo čakáte od Huliaka? Bol to práve Huliak, ktorý v minulosti potopil LSNS. Dojdu mi aj nejaké veľmi zaujímavé zábery od niektorých ľudí, nebudem menovať odkiaľ, ako sa pán Huliak vyjadroval napríklad k menšinám na tých ich snemoch. To bude zaujímavé. Určite si to pozriem a samozrejme nebudem ticho. A bol to práve pán Huliak, ktorý ešte pred niekoľkými týždňami rozprával, že Slovenská národná strana je najsilnejšou stranou, respektíve poslanecký klub SNS je najsilnejší, garantuje, že bude najlepšou, garantoval to, že sa nikdy nepotopí, bude najsilnejšou stranou, najsilnejším klubom, aký kedy bol. A toto sú slová pána Huliaka. Čiže uvidíme, ako toto všetko dopadne. A hovorím, dnes sa Rudo Huliak snaží vtlačiť do premiérov, ho viete čoho, a potrebuje na to strašne veľa krému. Ale bol to práve Rudolf Huliak, ktorý, či už keď bol v LSNS, permanentne kritizoval, a nie jednoducho, kritizoval stranu Smer Slovenská sociálna demokracia. Dokonca aj pred voľbami, tesne pred voľbami, keď Národná koalícia ešte nebola dohodnutá zo SNS, ten premiérovi Robertovi Ficovi nakladal. Ale potom, hovorím, videl som veľa prezliekačov kabátov, ale toto je celkom zaujímavé. Všetci vieme, že dostal 200 000 eur od strany SNS za voľby.
Strana SNS sa dostala tento rok okolo 964 tisíc eur, ale pozrieme sa na to, koľko dostali strany. Najviac dostala strana Smer, Slovenská sociálna demokracia 3,6 milióna eur. Druhé bolo Progresívne Slovensko 2,8 milióna eur. Hlas dostal tento rok 2,4 milióna eur. Olano 1,5 milióna eur. A taktiež dostali aj SNS, je to okolo 964 tisíc eur. A ja sa pýtam, v rámci tej konsolidácie nemali by sa tieto príspevky zrušiť? No nie, pretože strany by krvácali. A smial som sa na to, že napríklad taký Igor Matovič zasperil pred pár dňami, keď chcel, aby v rámci konsolidácie jeho strana zaplatila len 10%, to je z 1,5 milióna 150 tisíc eur, ale taký Smer by mal zaplatiť 50%, čo je 1,8 milióna. Ale nebudem teraz rozoberať tieto príspevky politickým stranám. Ja som o tom v minulosti rozprával, že každá politická strana by mala byť tak bohatá, aby si mohla dovoliť ísť do parlamentu a nerabovať. Ale o tom niekedy na budúce. Hovoríte niečo o digitalizácii občianskych preukazov, vodičákov a podobné veci. No k tomu mám len jedno. Áno, bude tu digitalizácia, ale treba si uvedomiť, tak ako je to pri hotovosti, stále budete mať aj klasický občiansky preukaz. Žiaľ, za posledných 30 rokov tá doba išla neskutočne dopredu. Pred 30 rokmi sme mali, ste výplatu dostávali v obálke, boli nejaké banky, kde ste mohli byť v tomto, kde ste mali ste svoje peniaze. Potom prišli bankomaty, bankomatové karty. Dnes už môžete mať dokonca bankomatovú kartu v telefóne a platiť telefónom. Hovorím, za 30 rokov išiel ten vývoj tak dopredu, že pred 20 rokmi, keby som si bol spomenul, že budem mať jedného dňa telefón, v ktorom budem mať foťák, kanceláriu, počítač, tak by som asi si pomyslel, že niekomu šibe, ale žiaľ, áno, v dnešnej dobe to tak je. A k tej digitalizácii budete môcť mať aj občiansky preukaz v telefóne a keď niekto niečo bude chcieť, nemusíte mať so sebou telefón, tak jak dneska teda občiansky preukaz, bude vám stačiť telefón, pretože už budete mať v ňom všetko. Budete mať v ňom peňaženku, karty, hovorím, išli sme dopredu a môj osobný názor je to, že táto rýchlosť tohto, ak to všetko ide dopredu, tie technológie, či už je to umelá inteligencia, tak ľudstvo sa samé zničí. Uľahčuje nám to síce dosť veľa práce. V minulosti, keď som išiel pred 15 rokmi na dovolenku, tak som potreboval mapu, hotovosť, veľa vecí a dnes všetky tieto veci mám v telefóne, pretože mám tam navigáciu, mám tam internet. A žiaľ, povedzme si otvorene, keď jedného dňa sa niečo stane a nebude internet, tak svet sa vráti do doby kamenej. Všetko už v dnešnej dobe závisí na internete. Či už sú to lekári, lekárne, máme elektronické PN-ky, máme všetko vlastne elektronické, ale môže sa stať situácia, že jedného dňa ten internet vďaka niečomu nebude. A hovorím, potom sa znova vrátime do doby kamenej a pochopíme to, že skutočne takýto rýchly vývoj bude strašný. Takže ešte, čo sme zabudli? To je asi tak všetko na dnes. Prajem vám pekný deň a keď niečo bude, vidíme sa dnes.